dneska som tu zase a ako to povedať, no. Toto video je špeciálne tým, že ideme síce hrať Minecraft, ale mám webkameru. Síce je trochu oneskorená, to neviem nastaviť, ale budem rád, keď dáte odber, like, keď mi to pomôžete a môžeme ísť do hry. Mohol som si dať akýt. Som na serveri mcmineberry.org a tento server sa mi stieka viacej ako ostatné servery. Nové video z Grow Garden bude 100%. Skúšam na toto video webkameru, že ako bude fungovať. Nie je to žiadne sponzorstvo tohoto servera, takže si môžem hovoriť, čo chcem. No tak server nie je najlepší možnosťami hrať. Možnosťami hier nie je úplne najlepší. Bohužiaľ. Ale kebyže mám povedať, že o tomto, aké to má furu, tak to je niečo. Ja sa obetujem na hospodu. Nie, ja som obetujem. Mikrofon tiež není teraz najlepší, ale upgradenem 100%. 250 odberateľov je môj cieľ. Takže sa im toto tak neseká. Poďo! Ty, oni majú kit, 100%. Dobre, radšej skočím do vodu, ako tam byť. Mám tu i počka. No. 100% som chcel zrobiť video z Grow Garden, no bohužiaľ ukradli mi účet. Stratil som Candy Blossomy, stratil som všetky moje dobré veci, všetky veci, čo som mal, tak nemám. Tak to bol zlý nápad, jak neviem čo. To som nemal robiť. Trhaj. Dobre, skoč. Ja som blbý. Obranú posteľ máme dobrú, keďže ja neskočím dole. Extrémne sa ospravedlňujem za to sekanie, lagy a všetko. Proste tento server hrá 1000 niečo hráčov a proste musím si toto upgradenúť setup. Shiftnem sa. Asi už oni nebudú vedieť, nevadí. Tu sa shiftnem. Ja tu chvíľu budem kempiť, hej, neberte to zle, ale budem tu chvíľu kempiť a potom pôjdem na nich. Môžete sledovať, ako sa to tu vidí. Vidíte tie lagy? To ja to nedávam proste. Proste to sa nedá hrať s tými lagmi. Ne.
ale už. Kamo, ja to neviem. Toto bol zlý nápad, toto celé video bol zlý nápad. A tak aspoň nejaký content zrobím. To nie je náš hráč, že? Nie. Jedet. Pekne. To proste ja nechápem to lagy toho servera. To sa nedá proste uhrať. Na žltých by som išiel. Keďže hrám s kamošom, tak to by bolo lepšie. Môžem... Upgradenem si sword. A idem na nich. Tam. Idem pomstu. Pomstite. No tak ja idem asi pomôcť. Tak nemusím pomôcť. Môj gold. Bro. Môžeš vyžerať, môžeš dlho ešte vyžerať. A dík. Díky zba. Čo sa deje z tú hru, ja to nepochopím. Zbytočne som si spravil nahor. Môžem... bloky do tej vody. Uginete do položil ktorý zbytom. Aha, tu dom môžem. Že možno ma budú sponzorovať. Pomôcť mojim teametom. Kebyže mám pickaxe, čo nemám, ale to je jedno. Musíme potom. Aha, oni nemajú posteľ. Tak my sme ich vyradili úplne. Je to tam. Si označím každé jedno miesto, čo vyradíme, lebo som povedal. Ono nie som moc dobrý hráč v Bed Wars, ja som to začal nedávno hrať. Hrám to tak 2-3 dní. No, tak. A videá z Bed Wars trochu zmenia akože veci. Teoreticky. Jo, aj sa emeraldy. Čím bojujem. Poď sem. Dajte. Kamo. Nervy. Vieš, že je na mne, tak už tak to vezmem. Ale to nezrobím moc dráhy. Musím si naformiť 7 goldov, ináč nejdem z basky preč. Myška. Kebyže chvíľu dám túto ku kamere, tiež by to mohlo byť dobré. Klávesnicu si nakloním, myšku si dám túto. Nebude ich síce vidno, ale tak to je jedno. Komu tu ide o myšku, tak nepíšu. Mňa nezaujíma nejaká myška.
toto hru ideme vyhrať, proste a ja nevyhrám, tak random borcov edičnú VIPčku na server. Takže sa idem snažiť, lebo nebudem platiť zbytočne. Rozmyslím, koho idem rašnúť s týmom. Rozmyslím, kam idem. No, tak to neskočím 100%. Speedbridgeovať tiež nejde. Tiež vidíte tento lag, proste, že tu nikto nestáva, to sa mi deje furt, aj kamošovi sa to deje. Nie som iba ja. V tom sám. Ja na chvíľu pôjdem túto hore. Tak nepôjdem. Dobre, kľud, nepôjdem nikde. Nechcem si tam radšej. Tuto idem po emeraldy. Na stred. A prosím vás, pod tým videom, kde som dával, ako vypestovať gigantické Candy Blossom, napísali mi ako keby dvaja youtubery, Alkan a Buba. Obidvaja boli fake, prezrel som si to, ani jeden z nich nemal overenie a ani jeden z nich proste nemal skoro žiadnych odberateľov, kanál vytvorený pred mesiacom. Dlho som nevydával videá, bolo to kvôli tomu, že vtedy, keď som mal školu, tak sme mali ťažké veci, čo sme museli robiť ohľadom školy, takže som nevydával videá. Som sa rozhodol, že teraz robím pár videí a potom zase, keď začne škola, tak potom zase budem točiť. No, tak som sa rozhodol takto. Yellow, to ja asi prídem. A proste preto nevychádzali videá, taktiež kvôli tomu účtu, že mi ho ukradli, tak som sa to snažil vyriešiť. No, bohužiaľ nepodarilo sa mi to. Snažil som sa kontaktovať s tým, vlastne, proste snažil som sa robiť maximum preto, aby som získal svoj účet späť. A bohužiaľ nepodarilo sa. Takže dobre, super, geniálne. Takže teraz idem rozprávať chvíľu. Bol som z toho proste sklamaný. Mal som chuť skončiť so všetkým, s YouTubeom aj so všetkým. No kamoš mi povedal, že začne odznova, budeš lepší. Tak som začal a dopadol som tak, ako uvidíte na budúcom videu. Jakže, čo? No dobre, kľud. Koho máme? Aké máme ešte týmy? Ešte greenakov idem asi vyradiť. Ešte greenakov treba a blue. Green a blue treba vyradiť. No, mám tu jedného borca na fight. Dobra. Tak už není, no. Poď, dosahnuť boj. Nie, on má knock do stick. Poď. Nie. Dobre, žijem. Idem ho doraziť, poď. Dobre, dead. Domov. Kamo, už to nenávidím, tie lágy proste na tom serveri. Ja nebudem giftovať VIPčko. Nikomu. To zabudnite. Ja si musím vyhrať. Máme dobrý tým, ja s nimi akože dosť poznám.
Nie, nic si nechcem kupovať. Nie. Som tam ísť ich vyfajtiť, ja ich nevidím. Mám tým celom už tak vyjavičku. Kde sú naši? Oni šli bez tak na... Ty. Tak to bolo tesné. To označím. Tak ja som... Čo je proste... Ja sa nejdem k ničomu vyjadrovať. Yes, Bluebird je destroyed. No nič, takže idem si po nich. No poď si. Ojoj, on má tiež Iron Sword. Ojoj, tak som mŕtvy. Som dead. Spadni, choď, spadni. Nie. No, chcipni. Nie. No a koniec. Nájdem myška. No, tak ideme hľadať na vyzerá. Musím ešte mám druhú zapojiť. Dobre, to VIPčko som trochu prehnal. Ja neviem, či to chcem giftovať. Nejaký kid. Guys, jediná možnosť je síce tá najhoršia. Bohužiaľ, to musím zrobiť zakempenie. A tuto z hora, keď niekto pôjde, tak na neho skočím a zabijem. My sme dvaja, kámo. Len si traja. Už o mne vedia. Idem do druhej bejsky tých bortov. No, tak tam ma čakali. Proste to sa nedalo. On ma tam čakal tak či tak. On by ich teoreticky akože dal.
Všetko je vlastne moja chyba, lebo lagy, no. Čo už. Bohužiaľ, keď sa to laguje, tak už to není to ono. Ten server je celý taký zalagovaný, aj kamoš, keď som hral, má dobrý počítač a lagoval to extrémne moc. Takže no. Ono, buď to je serverom niekedy, alebo... Ja to určite nejdem vyvolať, lebo... Podľa mňa vidím. GG. Tak toto je pre toto video všetko. Povedal som vám tu, že čo a vlastne ako s tými videami. Asi každú sobotu budú vychádzať videá, každú štvrtok a sobotu. Pokiaľ by bolo niečo súrne, tak to dám na YouTube. Takže v podstate tak.